Takže čaute všetci, je tu opäť Dodo a vítam vás pri takom krátkom informačnom videu ohľadom balíčka, ktorý som nedávno uploadoval na internet. Odkaz na ňo nájdete v popise videa. A čo obsahuje? Obsahuje multipack, to sú rôzne dodatky, ktoré sa nachádzajú samostatne po internete. Ja som ich zozbieral a zabalil do jedného veľkého balíčka. Vlastne inštalujú sa veľmi jednoducho, návod máte priložený. Ďalej obsahuje balíček Jurský park, o ktorý ste si tak veľmi žiadali, tak som vám splnil želanie. A ďalej obsahuje návody na inštalácie. Multipack obsahuje rôzne zvieratá, ohrady, rastliny. Aj, myslím, že jeden hack, vďaka ktorému majú ošetrovateľia zelenú uniformu, ale ten hack sa mi neľúbi, takže ho asi odstránim. Ale je na vás, môžete si ho tam nehať. Ďalej obsahuje nové zvieratá, lebo som našiel ďalší balíček. Jeden hráč ďalší ho zozbieral, tak som si ho tam pridal. Balíček obsahuje rôzne druhy zvierat, taktiež musel som to poriadne preriediť, pretože niektoré boli fakt nekvalitne urobené. No a čo vám ešte budem hovoriť? No, tak hlavne ma podporujte ďalej a určite mi dajte vedieť, čo by som mal robiť, či vám mám robiť nejaké screenshoty alebo podobne. No a keď sme pri tých screenshotoch, tak keď si to tam nainštalujete, určite niečo pekné vytvorte a dajte mi o tom vedieť. A takže to je bolo tak asi všetko, určite ma podporujte ďalej a teším sa na vaše ďalšie priazenie. Takže ahoj.